to lavilo. Poď mi ho odmále, takže to nejam. A môžete to dať na Facebook. No hovajte všetko. To je Majková nejaká. Ale ty go, bračo, chceš tak to. Nie, tak ja s tým musím obleť. Ale ja nech len ti podržam. nechajte ma. Nechajte v strede pás, Milo. Prosím. Prosím. Dajte v budúce ľudia bať, že nikdy nikto nezbije už. Takých učieľa vypásik? No však to naponáľa, štiel by to bol. Ty bolo, Milo, musím povedať, že si väčšie znamená jak Ríšo Rožko. Ríšo Rožko toto nikdy nedokázal, aj keď sme mu do veľa gada hovorili, že to má robiť. A to, že je taká stranu. Hej, ale ako... Keď požiadať oho má dole. Tak to začína. Tak to začína. Milo to má premyslenú, to naozaj tajnú. Bože, teraz hovorí, nepôjde a bude aj polku hlavy, som ti ho len. Ale že ich bude na pásu sveta. Mohli ste pretrhnúť kabel. No ty čo máš na vlastne, keď koberec, tak... Áno, zo stredu si ho mal brať. A máš to si pozametať? Hej! Ty ko neviedel. Nie, teraz som vyhol druhú polku hlavy takto. A keď aj tak, Toto presne robil. To je epické. Posledný Mohikán. Hej no! Nech teda z druhej strany a potom si ťa oplatíme. To je brutál, toto je... Druhú stranu. Ide na legionára. Vieš, a potom... A nechaj nám hodiť ti fúzii, tiež tak jak pre... Ale nič. Ale 4 eurá si dajú, že ja spiajú zarobiť. Ja by som bude zaplatiť. A budem to šatne strihať. Nie, a Milo pýtajú, pa ideme to zapásať. Milo ti spraví akciu, vieš. Milo ti spraví akciu. Keď platíš a prídeš na tréning, Šibo ťa aj odstriha. No a teraz sa povie do hora. Ešte slabo, že viac treba. Dajte, tak Majak má týstu, daj vlastne na to, no, taký vody. Taký vody máte? Keď ti páda, chod to opýtať taký inakší štemenový. Keď mi teraz horel. Áno, tak toto, že mohli. Však mu podpal hlavu, to pojeli kaký do lesta. Počkaj, ty chceš aj teraz na jednu by sa osprchoval? No taký do kuchyne. Taká ženka do mata. Na YouTube tak ti to nájdem. Dobre. Stojí za to. Hej, ale to nehovorí jemu, to hovorí Kubovi. To je Kubo. I toto hojí za pomoc. To je môj mobil ináč, by the way. Kubo. Milo, čo má náhľad? Čo je okra teba hrdý? Čo? To je mobil, nejdu, kámo. A tam nejde zábez. Tak, to je to také. Alebo on, všetko, ktoré mu dali. A keď počkaj, že si daj na stavec a tu daj najprv na 5 metrov a potom tu daj normálne na nedohovám. Ja tam dol. To nie je no. Koľko má to video už? 4 minúty. A poďme, tak to daj na... Ale to stoja za skúne, na to, čo nám to stane 4 minúty. 5 metrov? Preto zabievaj šipa, jak to je pijom genko, jak si golo. A bylo úplne. Milo, tak doma potom mi strihaj. No, to do skupiny, nech si to stiahne. Nie, nevidím. Tam boli hej. Tam ho to povedal. Poď tak domov. Daj mi také nožnice. Nemáš nožnice? Nemám. Jo, pravda. Ale dá sa to rezať s nožikom, Milo, fakt. Hej. A keď dáme pozor... Nebyl moje nožikom. Možno sa neodkalpuje. Milo, a tak si, keď si necháš, to je úplne brutál, podľa mňa. Hej, ukáž. Tak sa choď do zrkadla, neviem prerušovať video, bo vidím. Škodilo vyzerá. Práve sme ti na to potieť kúzol a... Ty vôbec zivo vyzeráš. Podľa mňa, hej. Vidíš. A teraz Milo má svoje miesto. Vidíš,
A pôjdeš teraz vonku a začneš si skákať do nejakých Mám hlavy. tu Ty pan. Boli to? Nie. Boli to. Ukáž mi hlavu za fototrem. Tá vedia zvonku na takou blízkosť. Začnú utekať pred ním. Jak sa ti zaujíma? Ale Nejde tu. si budú myslieť, že narkoman. Tak? Práve mi chodí v tom. Čo si povedal na to smilo? Ambro, tiež tam vieš, čo mňa to povie Ambro. Teba viem, uskaž to ja. Vydrbal nešak, keď budem mať holú hlavu. Môžeš ho exkomunikovať. To už je cirky robiť. Ale keď ho dáš na toto... Ešte pošleš taký garel. Však ho daj na... Ale však Milo, Ale díru, jaká sa ti Milo, Stretí už nech, akože už nemusíš si pomôcť. Nešta, Ale akože keď dve. Hej, akurát nebolo. Čak si otrhám jak taký vrapec, čo káže, dlhé, krátke. Šípom máš toho srandu. To musí byť sranda, také spotené vlasy strihať, no. Keď má v rukách do spomedu. No, to je taká to spotená, to je milová hlava, no bože. Ale Milo, aspoň si nevie teplo. No tak, Po nebudeš musieť vymať hlavu. Kvôli tomu ste... Keby to teraz bylo. To je také všípa prejdu. Každý pojď ťa bude zajtra z tvojej hlava, ak víš. Milo, pokazí sa. Si povedal, no to ono som poškrával. Milo, ale povedal zretro, prosím na Facebook, a potom možno tu. Hej, a Milo, vieš o tom, že ešte euro si nevyzberal? ja to dodatočne toto To je taký drsný Milo píne kúval a bude euro dobiť. A teraz vyzerá tak drsne s tou bradou. Hej, ne? Hej, basista. Akorát taký tenký je do piči. Taká ruka bude. On bol tak, čo by on sa udělal, že sprke. Ale keď chodila prísť, podľa mňa nie. Podľa mňa hej. I na bok nezavadzaj. Ty tu stojíš, čo? Ale si mu zabere. Kamu, toto by to nechcel zaberať. Máš metu? Hej, tam je zase nedôležité. Vieš, že my ťa nečakáme, jebem na teba. Do si ja sa ideme hed. Okay. Samo byť. Niektoré, no, že trošku dlhšie, no ale... Nie, už ho daj celého. Jak takú hus. Ne, by som rozkúbal perec z neho. No tak nechol. A to Milo, seriózne si ako dojesol strojček, si vedel, že sa budeš strihať, alebo čo? Hej. To si ja dohodol so Šikou na Facebooku? Fakt? Tam ja predtým strihala iba Fiúdna, ale čím som sa na mňa vytačala, tak Šipko teda vie. Jej môžeš poslať pozdrav do mňa. A čo, že sa na teba vykašľal? Šipko je poslať si, dobre? Ja ti to dám na profil, na to všimne. Ale som si už vyhodil aj priateľov. Čo? Hej, som si už vyhodil. Jedno jediné dievča, ktoré ti sem tam dačo komentovalo, lajkovalo. Hej. Robilo ti logo. Hej. A fotilo sa s tebou. Fotilo sa s tebou. V posteli. Spala som v posteli jednej. No ale vieš, no. To by si povedal. Uj, do pič. Čo? Také zrobila. Ja Ľubila, že Ticho, čo? Čo slúbil? Kubo ti zrobil, vyrobil v Photoshope. Nie, ja nerobím žiadny kom nič. Nie, najväčšiu Čo robíš, more? Ja beriem za loga 70 eur plus, Milo. Čo, logo? A neviem, čo sa vystrihaného do loga. Čo? Teba vystrihaného do loga si dáme. Ale
Alebo švika. Akože môj švikou... Teraz zistíme, že Milo má hlave 9, takže... Už to má nič, že? Už ho strieľaš 10 minút, ty vole. Nič také, to si užijete v plnej paráde celé video. Tak ako na mňa to nevyzerá, tak to ostatných, čo ty... Kde sú Darov? Hej, Darov, jemu to ujde. To ja neviem, len čo keď som spokoj, ideme, hej, do Vojkeca. Som hej, super. Fakt? Co to je? Ako fakt? A ty mi vlastne čo zrobíš na čelo, ja na rukách a na nohách? Ja to nie, ja to nechcem, to super. To som zľako, ty neseš tu. Hej, čo máš takú? Hej, Červené. hej, tak ho bolo škáva. Nie, škáva na to. Alebo draží. Milo, Šimon, ty ja Milo hlavou vidí. No tak, mám rád. Nie, že by držal. Keď ťa povedal, nie to dobre, keď ma ty... Hlavne, že... Ty ho si hlavu. Tak svoj euro ešte vidieť. Toto hore mu nechaj tam vzadu. To hlavne, zrkadlo by to nikdy nevidel, takže by nikdy nevyšal to, že... Jemnejšie. To je... A ja počujem, daj dole. Teraz to šejker postavil. Jaký ušku dodal. Tak by si mi ho neodlodial. Aby ma nebolo po tom úško, vieš. Áno, by poslúchaj, kamo. Jako 100% na ne, že mal byť sa padať do späti. Hodíme ho do 100 milión. Konečne ho takto pozrieme dole. Ty on tu začne pomáhať človek. Zaduja. Ďupie! Dobre, tak, ženko, aj nič. Euro mám vyzvierať. Daj hlavu dole, keď ťa stia zadu. Ale to zaujímavé teba. Tak, chápeš, nebudú chcieť rušiť pozor. Jemnejšie. Nie, poďte. Nedá sa. Tak to už. Ale to spola. To ešte žiletko pôjdeme potom, nie? Pozrite, na chcete, a poď. Vidíš, ešte to by žiletko trebalo, no? Hej, zobráme žilet, a to by sme ho zabili podľa mňa. Ne, čo? To by krásne, no? Mali ste ich kúpiť fakt taký žilecký, ne? Aj tak ešte musíš stať, tak idem bol stáva. Milo, ale fakt, to boli asi. A to ne... Musíš proti. Na kapu sa trpí, Milo. Krásu. Zajtra mu tak peče hlavu, keď bude vonku. No nie, toto noc, kamo, všetko. Daj čapku na hlavu. Určite šiltou kľúbku, ty peče v hlave. 4 zbavku, 4 klobuky a ideš. Mimo vonku nepôjdeš. Dobre, akože... Jaká je zatiaľ deň streda? Naše zaujímavé na tom je, že Milo není opitý. No, aj keď... Mimo v normálnom stave robí kokotiny, takže nič nové. Čo ma bojí? Euro! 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 Je to celé v paráde predája, nech si užije. Závam sa Milo, mi to mi chce z euro. On ti má dať? Kde máš euro? Daj mu euro. Nie, on nie, iba on. Fuj, čo smrad si dáš na seba do piček, ženská. Koľko šípka, máš jak červenou hlavu? Moja. Ja mu zaplatiť, nemusíš platiť za mňa. Nie, bolo. Teraz asi môžeš dvihnúť hlavu, Milo, myslím si. Mama ťa doma spije. Milo, mama ťa doma spije. Ja nespoznáš, veď sladko ťa zmlatí, že takou by to vykrádať. Myslíš, že To Milo... neudial, Myslíš, že Milo a mama bez Mama sladku? sa nebol dovolá, že Hej, ty ťaký si ľudia. pán Šiper, čo ste si to dovolili? Máme videl záznam. No. No už dvihni hlavu, nech ťa vidím. Ten žaluď. Čino bolo zaujímavejšie. Počkaj. Tu budú týchto také pojeto vlasy, dajte... Už to nemáš na hlave. Zober moja bradu rovno, chodí jak cigán. Ne, preto si sa nechaj, hej. Ale však iba taký vytvarovať. Vytvarovať. Čo chodíš jak cigán, Milo? Teba na rehole nezoberú, no. Preto.
Jak się dostanie kapucinek taki mnicha. Trochę Michał, bo nie wiem. Fuj do pici. Ježiš Mária. Tam za nim jedziemy jebać.